Dobre, ahojte, dneska si ukážeme, alebo teda budem reagovať na otázky, ktoré vás trápili, že prečo vám video po nahratí seká a ako zmeniť jeho formát, tak aby to šlo prehrať na nejakom inom zariadení. Takže dneska budeme riešiť tieto dve otázky. Takže ako prvé skúsme si otvoriť kalkulačku. A vypočítajme si, že aké veľké množstvo údajov vlastne nahrávame. Zoberme si obrazovku Full HD, ktorá má rozlíšenie 1920x1080 pixelov. Pixel to je vlastne základná jednotka obrazu, čiže jeden maličký štvorček na obrazovke, jeden pixel a na, keď máme Full HD, tak je tam toľkoto pixelov. Čiže keď dám Enter, tak zistím, že je tam 2 milióny 73 600 pixelov. Každý pixel má nejakú farbu, ktorá sa skladá z troch základných elementov, zelenej, červenej a modrej, čiže na uchovanie týchto informácií potrebujeme 3 bajty pre každý pixel, čiže túto hodnotu treba vynásobiť ešte 3. Čiže teraz zisťujeme, že celý obraz zaberá 6 220 800 bajtov. Chceme vedieť, koľko je to megabajtov, musíme to vydeliť dvakrát ešte 1024. Čiže 1024, to máme v kilobajty a znova deleno 1024, to máme megabajty, čiže zhruba 6 megabajtov dát je v jednej obrazovke. Teraz si zoberte, že video musí mať od 15 snímok vyššie, čiže sú videá, ktoré majú 60 snímok za sekundu, ale tak zoberme taký štandardný formát 30 snímok za sekundu, čiže dáme krát 30 a zistíme, že pri nahrávaní za 1 sekundu nahráme 177, skoro 178 megabajtov dát. No a teraz si pozrime, otvorme si internet a pozrime si, aká je priepustnosť disku, to znamená radiča disku, hej. Čiže ak máte SATA 3, čiže máte nejaký novší počítač, tak môžete nahrávať rýchlosťou 140 MB za sekundu, hej. Keď máte menšiu verziu, tak tá priepustnosť klesá, hej. Čiže porovnajme si to množstvo dát s tou hodnotou, hej. Čiže 140 mega a my máme 177 mega. Čiže z tohto nám vychádza, že ak by sme mali ukladať 30 snímok za sekundu, tak vlastne náš disk to proste jednoducho nebude stíhať. Preto je potrebné tie dáta nejako zmenšiť. To sa robí kompresiou. Ak si otvoríte nastavenia v Base Studio, tak myslím, že na karte video nie. Na karte výstup máte
tuto napísané, že encoder bude tam softwarový X264. Ak máte dobrú grafickú kartu, tak máte šťastie, máte tam nejaký hardwareový encoder. V tom prípade mám grafickú kartu Nvidia, bohužiaľ hardwareový encoder nepodporuje, čiže nemá na sebe možnosť čip, ktorý by dokázal ukladať alebo komprimovať video v reálnom čase. Dobre, čiže tí, čo to máte, tak máte výhodu oproti tým, čo grafickú kartu nemáte, takú, ktorá to umožňuje. Ak chcete vedieť, ktoré to karty sú, tak si dáte ako to bolo Nvidia encoding matrix. Je taká stránka, kde sa dá pozrieť. Skúsme na tomto odkaze. No, to je ono. Čiže tuto máte, že ktoré karty podporujú nahrávanie, teda hardwareové, a tu na ktoré podporujú prehrávanie, hej. Čiže dekodovanie je len prehrávanie. Na to, aby ste mohli nahrávať, musíte pozerať toto tu, hej. Čiže tam, kde je táto karta podporuje H264, hej. Tie modernejšie už podporujú aj H265, hej. Čiže a tam, kde máte no, tak tá, na tej sa môžete akurát hrať, ale na nahrávanie videa to veľmi nie je. Dobre, čiže keď budete investovať do grafické karty, tak si pozrite túto tabuľku. Dobre, čiže to je prvá vec, ako to môžete ovplyvniť. Teraz si môžete skúsiť vyhľadať, že ako veľmi sa to stlačí, čiže musíte zadať, že Full HD H264 compression ratio. Live ešte by som dal, lebo je rozdiel, či to komprimujeme v záchodu, alebo máme na to dostatok času. No, neviem, či sa mi to podarí nájsť, ale odhadujem to na 1:5. Ono sa to dá v podstate vyrátať, keď viete dĺžku videa, tak si to vlastne, a viete, že ste nahrávali Full HD, tak to vieme zrátať, že aký sme dosiahli kompresný pomer. Čiže porovnáme si nahraté video s týmto, čo nám vyšlo na kalkulačke. Ak vieme dĺžku, napríklad vieme, že video má dĺžku povedzme 10 sekúnd alebo 30 sekúnd, tak to dáme ešte krát 30. No a potom si dostaneme, že to máme nejakých 5 giga dát neskomprimovaných, a keď si porovnáme 30 sekúnd zakodovaného videa, tak zistíme, že máme kompresný pomer 1:5 alebo nejaký taký, hej. Čiže ja to zase vydelím 30 a teraz to vlastne vydelím, teda berme, že to máme kompresný pomer 1:5. Dobre, čiže ak máme grafickú kartu, ktorá to vie skomprimovať, zapisuje to nejakou takouto rýchlosťou na disk, ale aj tak môže nastať problém, keď napríklad hráte nejakú hru a máte málo operačnej pamäte, tak
systém potrebuje odložiť z tej operačnej pamäte nejakú časť a nahrať si tam niečo nové. Tomu sa hovorí swapovanie. Čiže pri tomto swapovaní sa zaťažuje disk a vtedy môže dôjsť problému, čiže keď nahrávate nejakú hru, tak vtedy sa môže stať, že jednoducho disk vám to stíhať nebude. Keď si dáte Ctrl Shift Escape vo Windowse, tak vám vybehne nejaký takýto programček, v ktorom viete sledovať, že aká je záťaž procesora, ako rýchlo sa zapisuje na disk, koľko je voľnej operačnej pamäte, ako je zaťažená sieť. Takže skúste si pri nahrávaní toto otvoriť a skúste pozerať, či vám to stíha, hej. A keď hráte nejakú hru, pozerajte záťaž disku. A mne disk zvykne byť problém. Čiže čím väčšie máte operačnú pamäť, tak tým menšia pravdepodobnosť, že bude počítač swapovať časti z pamäte na pevný disk. Ale mám skúsenosti, že operačný systém Windows swapuje stále, hej? Čiže tam to nie je nikdy istota. Pretože niektoré hry využívajú, proste potrebujú využívať ten swapovací priestor. Preto používam Linux, kde v podstate swapovanie sa dá kompletne vypnúť. Ak máte dostatok operačnej pamäte, tak vôbec Linux neswapuje. Takže tak. Čiže pozrieť si toto, ak swapujeme a nestíha disk, tak je potrebné zmenšiť počet obrázkov. Otvorím si ešte jedno OBS Studio. Čiže ak nestíhame, treba znížiť počet snímok za sekundu. Tým vlastne násobne zmeníte veľkosť dát, hej. Čiže keď z 30 to dáte na 15, tak máte o polovicu menej údajov, hej. Čiže viete, že aby bol plynulý pohyb, tak stačí 15 snímkov za sekundu. Na také bežné nahrávanie obrazovky to úplne stačí. Ja som si to znížil z 30 na 20 a v podstate bežím na softverovom encodery a úplne v pohode nahrávam Full HD. Samozrejme tiež nič nepokazíte, ak si vymeníte otáčací disk, ak máte ešte v počítači ten otáčací disk za SSD disk, tak sa vám podstatne zrýchli nahrávanie na disk a tým tiež môžete odstrániť ten problém. Dobre, ak to nestíhame ani tak, máme dosť výkonný procesor, ale disk nestíha, tak môžeme zmenšiť výsledné údaje, hej. Čiže ak zmenším výstupné rozlíšenie, čiže nahrávam full screen, teda full HD, ale zmenšujem to na HD. Tedy zaťažím procesor o trošku viac, ale údajov, ktoré budú na výstupe, budem o dosť menej, tak vlastne disk bude stíhať zapisovať. Ak mi nestíha ani procesor, tam už potom jediná možnosť zmenšiť si aj rozlíšenie obrazovky na monitore, aby sme nenahrávali takú veľkú obrazovku, čiže prestavím si rozlíšenie na HD, z Full HD na HD a hneď mám v podstate menej informácií, ktoré treba spracovávať a malo by to začať stíhať. Takže to je asi tak všetko k tomu, ako odstrániť sekanie pri nahrávaní videa. Druhý problém, že ako zmeniť formát videa na iné zariadenie,
K tomu je dobrý transkóder, takzvaný, hej, čo prekodovávač po slovensky, čo z jedného formátu robí druhý. Taký výborný program, ktorý tiež dokáže využiť výkon grafickej karty, sa volá Handbrake, a tiež je úplne zadarmo, keď si ho dáte do vyhľadávača, tak zistíte, že sa dá stiahnuť aj pre Macy, aj pre Windows, aj pre Linux a viete ho použiť na prekodovanie z jedného formátu do druhého. Použitie je veľmi jednoduché, otvoriť zdroj, čiže vyberiete si odkiaľ chcete, teda ktoré video, potom tu si nastavíte nejaké, sú tu nejaké predvoľby, kde máte prednastavené hodnoty, nejaké všeobecné, hej, nejaké zariadenia, hej, Apple, Chromecast, ja neviem čo, PlayStation a čo tu všetko je, hej. Keď má troška, hej, MKVčka, formáty, hej, čiže môžete použiť 265, 264, VP9, VP8. Aký je medzi tým rozdiel? Čiže H265 primárne určená pre 4K videá, 264 pre Full HD, ale v podstate tá 265 by mala vedieť dosiahnuť väčší kompresný pomer, ale potrebuje väčší výkon počítača. Bude to kodovanie dlhšie trvať, ale dosiahnete menšiu veľkosť toho výsledného videa. Takže vašou úlohou bude teraz stiahnuť si toto Handbrake, nahrať povedzme 30 sekundové video a prekodujete mi ho do H265. Čiže takto si prednastavíte. Tuto sa dá ešte potom vyberať výstupný kontajner, či chcete MP4, matrošku alebo WebM. Tu si viete upravovať rozmery vstupné, výstupné, filtre rôzne použiť na to pri tom kódovaní, pridávať zvukové stopy, nastavovať bitový tok, keď to chcete streamovať napríklad to video potom a tak ďalej, čiže viete upravovať kvalitu videa, aj veľkosť videa. Môžete si nastaviť, či chcete dvojprechodové kodovanie alebo jednoprechodové. Čiže viete zvukové stupy pridávať, titulky, keď máte DVDčko, viete pomenovávať kapitoly a tak ďalej. Čiže viete si tu aj vlastne metaúdaje nastaviť. Čiže má to veľa možností, no ale vlastne keď to máte, tak stačí tuto stisnúť štart. Mne tu už beží nejaké nahrávanie teraz, takže to zastavím, aby som vám to vedel ukázať. Čiže tuto treba stlačiť, spustiť a vtedy sa začne video prekodovávať z jedného formátu na druhý. Dobre, to je všetko, takže teším sa na vaše videá, ktoré mi pošlete zakódované v H265. Hej, použijete 1080p na 30 snímok, hej, že Full HDčko, po prípade môžete aj iné rozlíšenie, ak vám to nebude stíhať. Dobre, takže teším sa na vaše videá. Zatiaľ sa majte.